Poznáš ten pocit, keď niekoho poznáš chvíľu, ale zdá sa ti, ako keby si ho poznala celý život? Poznám. Tak to ja zažívam pri tebe. Ja som asi prvýkrát zamilovaná. Piča cinka volá? Kam pôjdete vy dve vedličky? Do kinečka za romantikou? Čo asi máte robiť? Ja som taký rád, keď stratené auta nachádzajú svojich majiteľov. Ja to nerobím kvôli tebe. To robím kvôli nám. Spamätaj sa, nehraj to teraz na city. Asi by sme sa mali na to čím skôr vyjebať. Nebuď paranoidný. Ne, fakt tam niekto je. Poď, opičaj! Už toho bolo dosť, chápeš? Čo to hovoríš, čo ti jebe? Som tam bola, všetko som videla. Piče, ty sa jebeš na kamaráta, ktorého poznáš celý život kvôli nejakej kurve, ktorú poznáš mesiac? Ja nebudem celý život utekať pred svojimi problémami. Nikdy mi nesmíš opustiť. Nikdy. A potom, že Slováci nemajú love.